Aj keď sa zdá... Prinesol som ti darček zo Švajčiarska. Ďakujem, oci. ...že žije nudný život. Harry predsa nezachraňuje svet. Je iba obyčajný obchodný zástupca. Pravda je celkom iná. Som špiel. Jamie Lee Curtis a Arnold Schwarzenegger. Tu je moja pozvánka. Po filme od režiséra hitu Avatar... Poprosím až na samý vrch. ...ktorom musí zachrániť viac ako celý svet. Haló? Helen, dnes večer potrebujem tvoju pomoc. Pravdivé lži. V nedeľu o 20:25 na Pluske.